spokojnosť s tým, že Švédsko podporuje našu republiku v integračnom procese. Západoeurópska únia musí byť v dohľadnom čase schopná zabezpečiť vlastnými prostriedkami svoje vojenské akcie. To je jeden z výsledkov včerajšieho rokovania Rady ministrov Západoeurópskej únie, ktorá v prijatej deklarácii vyzýva na užšiu spoluprácu so Severoatlantickou alianciou a Európskou úniou. Izraelský minister zahraničných vecí Ehud Barak v telefonickom rozhovore s generálnym tajomníkom OSN Butrusom